Dobrý deň, vážení páni poslanci. Dovoľte, aby som vás privítal na prvom mimoriadnom verejnom zasadnutí obecného zastupiteľstva v Šenkviciach, ktoré bolo zvolané na štvrtok na 17.3.2011 na 17. hodinu do zasadačky obecného úradu na prvom poschodí námestí Gabriela Kolinoviča číslo 5. Súčasťou pozvánky bol aj program dnešného rokovania, kde máme 5 bodov. Bodom číslo 1 je otvorenie zasadnutia, bodom číslo 2 je určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice. Za zapisovateľku určujem pani Figurovú. Do návrhovej komisie navrhujem pána poslanca Párajku a pána poslanca Bartoša. Pána poslanca Tomču. Za overovateľov zápisnice navrhujem pána poslanca Somorovského a pána poslanca Červenku. Máte niekto iný návrh? Pokiaľ nie, dávam hlasovať o zložení návrhovej komisie overovateľov. Kto je za? 1, 8, 10, 11, 9, 4, 5. Ďakujem všetci jednomyselne. Ďalším bodom rokovania je schválenie programu rokovania, pričom programom rokovania je len jeden bod, tak ako bol predložený v pozvánke. Máte nejaké návrhy na zmeny rokovania dnešného zastupiteľstva? Pokiaľ nie, dávam hlasovať o predmetnom rokovaní. Kto je za? Všetci prítomní jednomyselne, ďakujem. Čiže môžeme ísť k bodu číslo 4, kvôli čomu sme aj zvolali dnešné mimoriadne verejné zasadnutie obecného zastupiteľstva, a to je čerpanie prostriedkov z fondov Európskej únie, splášková kanalizácia, 3. etapa, zrušenie uznesenia obecného zastupiteľstva zo dňa 17.2.2011 schváleného na predošlom zastupiteľstve. Pri príprave projektu odkanalizovania alebo realizácie 3. etapy sme prišli k dosť závažným nedostatkom, ktoré by viedli k tomu, že po podaní projektu by bolo veľké množstvo vetier, ktoré sme chceli podať do samotného projektu, aj keď máme na stavebné povolenie ako neoprávnený náklad z toho dôvodu, že nám nekolidovalo stavebné povolenie s listami parciel, kde má samotná kanalizácia ísť a s vlastníckymi vzťahmi. Preto sme boli nútení znížiť rozsah tejto žiadosti, aby sme neboli hneď v prvom kole vylúčení pri podaní žiadosti. Pre vašu informáciu, tento projekt rieši odkanalizovanie časti obce Šenkvice do existujúcej čistiarne odpadových vôd, ktorej nebola doteraz navrhnutá časť kanalizácie. Realizáciou projektu dôjde k napojeniu ďalších 367 obyvateľov obce na už existujúcu stokovú sieť v obci. Sumárne teda bude po realizácii projektu napojené 87,62% ekvivalentných obyvateľov, čo je jeden zo základných ukazovateľov, aby sme splnili podmienky financovania. Musí byť viac ako 85% napojených obyvateľov z obce. Kanalizačné splášky budú odvádzané kanalizačnou sústavou a nebude dochádzať žiadnym únikom nepríjemného zápachu do ovzdušia, a konkrétne sa jedná o realizáciu vetiev A3, pomočka 5, A2, A6.2, A6.2.1, B2, B5. To sú technické názvy, ale aby ste mali predstavu, jedná sa o realizáciu vetiev na ulici Vinohradská od obecného úradu po Kozaru, ďalej Vinohradská od Drozdu, ten kopec smerom k Uhliskám, ďalej celé Uhliská od začiatku Uhliska až po Trojicku a celá ulica Nádražná.
toto je pre túto chvíľu v samotnom projekte a vzhľadom na to, že potrebujeme tam uznesenie, že obec sa bude spolupodielať 5% na spolufinancovanie, je potrebné schváliť toto uznesenie. Takže preto bolo zvolané toto mimoriadne zastupiteľstvo. Otváram rozpravu k danému bodu, nech sa páči, môžete sa ma pýtať. Ešte projekt bol podaný 4. marca, teda 2 týždne dozadu, v piatok, to bola posledná možná lehota podania žiadosti. Údajne máme informáciu, že ešte bude možnosť jedenkrát sa uchádzať o dotáciu a to bude niekedy v období augusta. Čiže v tomto období terajšom začneme pripravovať aj tie ostatné veci, aby sme sa mohli v auguste pripraviť na požiadanie o dotáciu. Môžem sa spýtať? Nech sa páči. Nádražná ulica je dosť veľká, dlhá, hlavne toho sídliska. Sídlisko je organizované a jedná sa o celú nádražnú od Vyštúckej ulice až po vlastne po kanalizáciu, ktorá ide smerom na Slnečnú ulicu. Áno, dobre. Pozelovod. Ja by som iba takú technickú pripomienku, teda cieľom vlastne zrušenia toho pôvodného uznesenia je to, že keďže nám vypadli niektoré vety, ktoré sú majetkoprávne nevysporiadané, tak sa musela znížiť aj celková cena projektu a tým pádom aj spolufinancovanie obce. Dve strany neprekvapilo, tá suma je teda znížená, aby to bolo presne zmysel toho, na čo si môžeme nárokovať, lebo inak by bola zrejme vyradená preforma, ale nedostatky hneď v prvom kole. Ak by som upresnil, celková výdavky projektu sú 625 646 eur a 82 eurocentov. Požadovaná výška nenávratného finančného príspevku je 594 364,48. Spolufinancovanie obce je vo výške 31 282,34 eur, čo vlastne budeme financovať z vlastných zdrojov. Pani poslanci, nech sa páči. Pokiaľ nie sú otázky, myslím, že to je asi nám jasné. Žiadam návrhovú komisiu o prečítanie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Šentviciach v zmysle ustanovenia paragraf 1 odstavec 4 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskorších predpisov a v zmysle zákona číslo 138 z roku 1990 zbierky o majetku obcí a znení neskorších predpisov. OA zrušuje uznesenie obecného zastupiteľstva Šentrice číslo 21 pomlčka 1/OZ/2011 do dňa 17.2.2011. OA schvaluje. Treba prečítať aj predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok v rámci operačného programu Životné prostredie, operačný cieľ 1.1 zásobovanie obyvateľstva pitnou vodou z verejných vodovodov, operačný cieľ 1.2 odvádzanie a čistenie komunálnych odpadových vôd v zmysle záväzkov Slovenskej republiky voči Európskej únii, kód výzvy OPŽP PO1/10/2 s názvom Splašková kanalizácia (3. etapa). POA celkové výdavky na projekt 625 646,82 eur. Po B celkové oprávnené výdavky na projekt 625 646,82 eur. Po C výška spolufinancovania projektu celkových oprávnených výdavkov 31 282,34 eur. Po D spôsob financovania projektu vlastné zdroje. Ďakujem návrhovej komisii. Dám hlasovať o prečítanom uznesení. Kto je za, je zdvihne hlasovací lístok. Jednomyselne všetci prítomní. Ďakujem, tí sme vyčerpali program dnešného mimoriadneho verejného zasadnutia. Končím toto mimoriadne verejné zasadnutie. Veľmi pekne vám ďakujem.